咬。Prečo? Prečo? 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 Prečo práve? Ja musím mať takú škaredú ulitu. Čože? Odkedy sa vám nepáči vaša ulita? Odkedy mi ju poliali v kaviarni kávou a povedali, že ten flak sa na takej ulite stráti. Ale prosím vás, vedie pekná. No určite, taká flakatá, pokrútená, hrbatá. Pekné ulity sú súmerné, hladké, snehovo-biele a všetky majú slimáčika zakrúteného doprava. A ja? Len sa pozrite, tak obyčajne doľava. Ale najlepšia ulita je tá, ktorá je pevná, veľa vydrží a nekazia sa jej pánty. No, vy to nemôžete pochopiť. Vy ulitu nemáte. Len sa pozrite, akú krásnu ulitu má Angelina Slim Jolly, Sharon Slimston, alebo Paris Slimton. Ne? Pán Slimák, ale to sú dievčatá. No, tak sa pozrite sem. Aha, čo poviete na ulitu Erosa Slimecotyho, Brusa Slimisa, alebo Leonarda di Slimlia? Wow, to sú ale... Fešáci. No, vidíte. Ale prosím vás, veď sú všetci na jedno kopito. Aha, rovnaké úsmevy, rovnaké tykadlá, rovnaké ulity. Mne sa oveľa viac páčite vy teda, pán Slimák. A vám, Ela? No, tak vidíte. Ach, prečo nemôže mať ulitu ako Leonardo di Slimlio? Lebo nie ste Leonardo di Slimlio, ale Maximilian Slimák poštár. No, viete si predstaviť, že by ste roznášali poštu v takejto fajnovej ulite? Viem. Pán Slimák, a čo keby som vám ju vybrúsila, vyleštila a nalakovala? A bude potom taká krásna ako v časopise? Ešte krajšia, taká krásna ako moje nechty. Tie sú naozaj pekné. Však. Tak poďte rýchlo na to. Poďme. Ela, ty si sa zbláznila. Nezbláznila. Keď mu to pomôže, prečo by som to neurobila? No. Pán Slimák, taká nalakovaná ulita sa k vám vôbec nehodí. Keď sa hodí Leonardovi alebo Erosovi, prečo nie mne? Veď počkajte ho, bude zo mňa taký krásavec ako tamtí dvaja či traja. Tak na toto sa ja nemôžem pozerať. Slimák si robí ulitokúru. Radšej idem do poradne. Tam sú oveľa vážnejšie problémy ako vaša ulita. No. Mám problém. Spolužiaci sa mi smejú, že mám veľkú hlavu. Dávid. Mám problém. Vysmievajú sa mi, že mám tučný nos. Anička. Posmievajú sa mi, že mám veľké predné zuby. Jaja. A toto? Všetci sa mi smejú, že som ryšavec. Vysmievajú sa mi, že som malička. Kamila, je toto možné? Ešte tuto. A tuto. A ešte trošičku tuto. Hotovo. Nie, otvárajte oči. Vydržte, pán Slimák. Ešte chvíľočku. Ano. Momentíček. Počkajte. No, môžete. Kúk. To nie je možné. Ela, vy ste poklad. Čo ste to len zo mňa urobili? No predsa krásavca. Veru, teraz je zo mňa ozajstný Maximo de Slimlio. Áno. Nemôžem sa na seba vynadívať. Ale no tak... Idem hneď pozbírať poštu. Som zvedavý, či si tú zmenu všimnú aj ostatní. Nazdar, hop. Hop, si ju všimol. Pozrite, ako vyvaluje okále. Veru, všimol. No, tak ja idem. Majte sa tu pekne. Dovidenia. Ela, ty ho necháš takto odísť von?
No a? Veď si videl, aký bol spokojný? Moja ulitokúra mu pomohla, vieš? Tvoja ulitokúra z neho urobila manekína, vyfinteného panáka. Vieš čo? Dnes si radšej v poradni poradím sám, aby si to isté neurobila aj z ďalších detičiek, ktoré majú podobné problémy. Čože? Počkaj, poradí ma niekto problém ako Maximilian? Nie, nemá. Ale má, veď si povedal... Povedal som, že to tu zvládnem aj sám. Choď si čítať. Idem, ale problémy v našom počítači. Tak. Ahoj, mám problém. Stále sa mi smejú, že som krpat. Mám iba 126 mm a volajú ma maliček. Čo mám robiť, aby som bola taká ako ostatní? Kamilka. Kamilka, ty máš také šťastie. Také šťastie, že som tu ja. Pretože ja ti hrávo poradím. No. Choď do najbližšej predajne s topánkami a kúp si tie s najvyšším podpätkom. Tak. Obuj si ich. A hneď budeš skoro taká vysoká ako ja. To by tie podpätky museli mať pol druhá metra. Prečo? Lebo Kamilka meria iba 126 mm. Sama si to prečítala. 126 mm? No? Páni, to je fakt malička. No? Ela, hop. Ako malíček. No veď preto na ňu všetci aj tak pokrikujú, že malíček, malíček. Chudiatko Kamilka. Ale neboj sa, ja niečo vymyslím, aby si sa natiahla. Napríklad sa vždy po kúpaní zaves doma na šnúru ako bielizeň. Minule som tak zavesila hopové mokré tričko a tak sa natiahlo, že mu je teraz, až po zem. Natiahlo, lebo to je zlý materiál. Čo Kamilka určite nie je. A keby aj, z takého vysenia by sa jej akurát tak natiahli ruky. He? A potom by mala problémy dva. Krátke telo a dlhé ruky. Hm? No dobre, Kamilka, tak sa teda nevešaj na šnuru ako bielizeň, ale navštív nejakého kúzelníka, iluzionistu, mága. Vieš takého, čo robí tie kúza, že človeka rozkrája a zase na novo poskladá. Hm? Sleduj! A čo by tým akože získala? Bola by rovnako malička a ešte by vyzerala ako príšerka. Hop, ty to nechápeš. To ešte nie je koniec kúzla. Myslela som, že potom, ako by ju skladala naspäť, rozumieš, tak by jej každý kúsok tela o trošičku predĺžil, veď je kúzelník. Čári, mári, fuk. Ela, ty to nechápeš. Kúzelník tých ľudí nekrája naozaj. Takže ich nemôže ani skladať a zväčšiť. Je to iba trik. A ty si naň parádne naletela. A okrem toho, Kamilka, neviem, prečo chceš byť väčšia. Veď byť maličký ako malíček má svoje veľké výhody. Nepovedz. A aké? No, napríklad, maličkí ľudia sú aj veľmi ľahučkí. A tak, keď napríklad budeš chcieť ísť na túru, nebudeš musieť šliapať, ale rodičia alebo kamaráti si ťa vložia do vrecka a pekne odnesú. No, alebo maličkí ľudia sú aj veľmi nenápadní. A tak, keď dostaneš chuť na čerešničky na torte, skočíš na ňu a všetky čerešničky vyzobeš bez toho, aby si to ktokoľvek všimol. Alebo maličkí ľudia sú aj veľmi roztomilí. Všetci ťa budú stískať, mojkať, túliť. No, potom ťa posadia na poličku medzi medvedíkov a porcelánové bábiky, odkiaľ je skvelý výhľad. No nie je to super? Nie je. Ako by si sa cítil ty, keby som ťa stále mojkala, stískala, túlila? Nerob, Ela, nerob. A čo keď si ju na tej torte niekto pomýli s marcipánovým panačikom? Prosím ťa. A na prechádzke,
čo keď ju v tom vrecku zabudnú, tak zamknú ho na gombík a Kamilka sa nebude môcť dostať von. Haló, haló, tu som, haló, zabudli ste ma, haló. Keď je takáto malička, ľahko ju všetci prehliadnú, zasadnú a zašliapnú. Ela! No? Dobre, dobre, no tak no? Asi to naozaj nie je až taká veľká výhoda byť taký malý. No, ale za to ešte ju nemusíme rozťahovať, naťahovať, píliť a čo ja viem čo. Len si spomeň na Maximiliana. Aký bol šťastný, keď vyzeral ako všetci ostatní. Asi aj Kamilka bude šťastná, keď bude vyzerať ako jej spolužiačky v triede, nie? Ela, Kamilka, viete, aká by to bola nuda, keby všetky dievčatá v triede boli rovnako vysoké? Keby sa fotili, ani by sa nemohli postaviť malé dopredu a veľké dozadu. A na telesnej by sa nemohli zoradiť podľa veľkosti. A v jedálni by mali... vôbec nemali prednosť pred veľkými. No, a tak? Dobre, dobre, dobre. Ale povedz, ako by si sa cítil ty, keby si bol maličký ako maliček, no? Ako? Ako Janko Hraško. Ten bol tiež síce maličký, ale udatnejší ako hociaký obor. Alebo Palculienka. Hoci bola maličká, bola milšia ako tie najkrajšie princezné. Ale hop, Palculienka a Janko Hraško sú z rozprávky, no a v rozprávke nie je nič čudné, ale uznaj, že určite čudné je, ak po ulici chodí Kamilka, ktorá má len 126 mm. Tak to sa ti teda podarilo. Tuším, už potrebuješ okuliare. Ona nemá 126 mm, ale 126 cm. Ela, hop. A s takou výškou, Kamilka, nie si ani krpec, ani malíček. Si len o niečo nižšie ako ostatní. No, spolužiaci možno sú síce vyšší, ale za to majú tučný nos, veľké predné zuby alebo ríšavé vlasy. A to je dobre, lebo práve vďaka tomu ste iní, zvláštni, zaujímaví. No, nemám pravdu, Ela? Tak máš. Veru, máte, hop. Tú nalakovanú ulitu mi bol čerdlžný. Balíky sa mi z nej klzali a popadali do blata. Deti ma nespoznávali a utekali preč. S touto nádherou to nie som ja. Ela, nemohli by ste mi ju vrátiť do pôvodnej podoby? Ale mohla, však mohla. A vy tam zase môžete poslať svoje problémy v hociakej podobe. Napríklad nakresliť, napísať alebo naťukať do počítača na adresu poradna@stv.sk. Máš ťažkosti, ktoré nevyrieši nik. Mama, tata, doktor, ani kúzelník. O ktorých možno nikto netuší. A tebe robia... vrásky na duši. Ak si ten, čo tmy sa bojí, čo vždy v kúte ticho stojí, čo na tvári pehy nosí, ten, čo stále stráca čosi, ten, čo všetko robí inak, pomalý je ako slimák. Počúvaj ma, lísinak, Ela, hop, ber pero papier, píš poriadne, Ela, hop, trampoty známe či tajné, Ela, hop, do kufríkovskej poradne. A pripíš niečo aj do našej listárne. Ahoj! Stránky, stránky snehobiele, ako pole zaviaľ. A to biele pole celé čiernym zrnom obsiate. Kto to zrno v bielom poli zbierať vie, tomu ono rozprávočku rozpovie. Kde bolo, tam bolo, pod vysokou horou, v chalúbke, žila žena. Žila tam sama, len s mužom. Raz, keď lúskala hrášok, takto si vzdychla. Oj, keby som mala aspoň také dieťatko, ako tento hrášok. Hneď by mi bolo ľahšie na srdci. Keby som mala niekoho, kto by zaniesol môjmu mužovi obed na pole.
Ja ten obed zanesiem, mamka. Ktože si? A kdeže si? A či ma nevidíte? Chlapčiatko, a aké utešené. Ja som váš syn, Janko. Tak ty si môj synček, aký si len maličký. Naozajstný Janko Hraško. Ďakujem za pekné meno, mamka. Ja ten obed zanesiem otcovi. A vari, poznáš cestu, synček. Nič sa nebojte, mamka. Kdeže je to pole, kde môj otec orie? Či je to tam a či tam, vetrík mi to povie. Cestu skrátiť. Tatko, nesiem vám obed. Akýže, tato? A kto si? A skade si prišiel? Ja som váš synček, váš Janíček. Miska je veru naša? A toto naozaj varila moja žena. Len sa najedzte, otec, nech vám nevychladne. Ja to za vás pohoriem. Hej, Sivoň! Poďme a pekne rovno. Je to môj syn. Je. Kto iný by takéto niečo dokázal? Išiel okolo pán na koni. Nevedel sa prenačudovať. Akože, spať na pravé poludnie a voli same orú? Kdeže same? Majú šikovného pohoniča. Hlas počujem. A kde je? Nikoho nevidím. Ty ma chceš oklamať. Nie, prosím, to nie. Ráčte nakuknúť do volovho ucha. Do ucha? Neverím. Neklamem, pane. Pohonič v uchu. No tak kde je? Dobrý deň, vinšujem. Neslýchané čudo. Také chlapčiatko. Počuj, nože mi ho predaj. Dám ti zaň 20 dukátov. Jo, nie. Nepredám, pán urodzený, veď je to môj syn, môj Janíčko. Počúvaj, gazda, dám ti 100 dukátov a radím ti, ber, môže sa stať, že ti nedám celkom nič.
No tak predáš alebo nie. Len ma predajte, tatko. A tak otec Janka predal. A je to. Hej, budeže mať moja žena radosť. Takú živú hračku nemá ani palatín. Tešil sa urodzený pán. Jaj, joj. Ja veru, nebudem pre nikoho hračka. Hopsa, dukáty, von z kapsy. Podľa vás pôjdem cez lesy. Nájdem si domov cestičku, poteším moju mamičku. V chalúbke pod horou bolo smutno. Blížila sa polnoc a Janka Hraška nikde. Ty si otec. Nevedel som sa vykrútiť tomu panskému kršiakovi. Vlastného syna si predal. Nášho Janíčka. Nevedno odkiaľ dopadol na stôl dukát. Potom ďalšie. A nakoniec Janko Hraško. Otec, mamka, tu som. Od tých čias žili všetci v chalúbke. Šťastne. No toto, Ela, ty už máš všetko pripravené? Ty si pracovitá ako včelička. Ha, to nestojí za reč. Zatiaľ, čo ja som len chystala listáreň, ozajstné včielky ti naznášali kopu nektáru. Čo, my tu máme včely? Ale prosím ťa, Adam, sa nebojíš, veď sú ešte menšie ako Kamilka. Lenže majú žihadlá. Ak im dáš pokoj, nič sa ti nestane. A ešte aj vyrobia medík, ako píše Pavlinka Štofičková. Lieta včielka z kvetu na kvet, zbiera prehopa nektár na med. Nosí si ho do húľa a usilovne ho spracúva. Alebo aj Klaudia Plančarová. Vonku kvitne konvalinka, zvonček mi stále cinká, v kufríku včielka bzučuľa, medík nosí do úľa. No ale ak im pokoj nedáš, dopadneš ako básničke ľudsky krchňavej. Už je to tak, a hob má raťafák. Včeli sa za ním hnali, okolie si nevšímali. Ela, Maxo spoda stromu kukali a od smiechu pukali. Chcel si toho, a či nie, cirkus Maximus ťa neminie. Ja im pokoj dám, len či ho dajú oni mne. Oni na hlúposti nemajú čas, majú veľa práce. Aha, napríklad tieto včielky od Barborky Pagáčovej, alebo tieto od Emky Popíkovej stále lietajú von a dnu. Von a dnu, von a dnu. A dokonca aj pred úlom súrodencov Marciových je poriadny bzukot. Hm? No, ale mne sa najviac páčia tieto uliky, tieto prázdne. Tam nikto nie je doma. Tak, veľmi. Čo by nie? Aha, u súrodencov Beláňovcov stráži úl jedna malá včielka. A u Mareka Ožusta je ich celý krdeň. Ela, nechceš tú listareň radšej dokončiť sama? Vieš, že mám ešte nejakú prácu. Počkaj, prosím ťa. Už sa prestaň báť, taká malilinka včieločka ti predsa nič neurobí. Á, že vraj malilinka, á, pozri sa na to.
To nie je včielka, to sú trúdy. Včeli ich vyhnali z úla, pretože sú lenivé, len sa tam povaľujú a nič nerobia. Je chudáčikovia, tak poďte ku mne, tak s vami sa ja budem kamarátiť. Čak, čau. Ani sa nečudujem, pretože trúd trúdovi sa dá. Čože? No, tak ty si bol tiež lenivý a nechcel si dokončiť listáreň. Ale už chcem a vôbec sa ani nebojím. A budem usilovný ako tieto včielky od Veroniky Šebeňovej alebo sestriček Kostrošových, ktoré lietajú takto z kvietka na kviet, vidíš? Alebo ako táto včielka od Kiki Petríkovej, ktorá si sadla na trávičku do košíčka. Ale najúslovnejšie sú, tuším, tieto včielky od trudencov Dobríkovcov. No, aj taký ja budem. Tie už majú plásty plné medu, hm? Dobríkovci majú medu plné plásty a my zase plnú dozičku. Poslala nám ju Helenka Jančeková spolu so svojím úľom a včielkami. Kaž? No fajn. Aspoň nám ho vyrobia viac. Je sladký ako med. Len sa ty neboj. Keď pozbierame všetok med z týchto úľov od Kristiánka Mikulíka, Miška Porubovича, Simonky Paraskovej, Julky Penzešovej a sestričiek Debnárových, budeme mať toľko medu, že ho ani nepojeme. No tak sa rozdelíme s celým svetom, ako nám navrhujú Sámko a Danko. Včeličky si poletujú a na kvety sadajú. Potichúčky usilovne sladký nektár zbierajú. Urobia si v úli plásty, nanosia si sladký med a z neho sa oblizuje celúčičky celý svet. Ela, med od súrodencov Môcových ani zbierať nemusíme. Aha, nazbiera sa sám do tejto veľkej fľaše. A med z týchto úlov od autorov neznámych sa nazbiera sám do takýchto umelohmotných nádobí. Nazbiera sám. Tužím sa chceš zase ulievať. A mám tu pre teba ešte jedného trúda v tomto úli od súrodencov Vlčanovcov. Nechcem sa ulievať, len si chcem zahrať futbal. Vieš, koľko krásnych lôb som od detí dostal? Od detí? No. No, tak potom choď. Poď aj ty, budeš bráne. Fakt. Tak, pozri, koľko lôb tu čaká na svoj gól. Takže ideme na to. Poď. Vážení televízni diváci, majstrovstvá Európy neobyšli ani náš kufrík. Na trávniku už poskakuje lopta od súrodencov Šmitovcov. Pravá, ľavá, pravá, ľavá, otočka a gól. Ela hop, 0-1. Ale pozor, do útoku sa dostáva aj lopta od Terky Jančekovej, ktorá kľučkuje, dribluje, chce oklamať súpera, s prehľadom namierí a dáva gól. Je to 0-2. Na lavičke hopa zavládla obrovská radosť. Áno, ale pozor, je tu ďalšia šanca. Ku bráne sa prediera lopta od neznámeho autora. Ide rovno na vec a dáva tretí gól. 0-3. Neuveriteľné. Uvidíme, ako sa hra bude vyvíjať ďalej. Na trávnik totiž vybehla lopta od Sebastiánka Šklinára. Pozor. Gól, fantastické. To bola delovka od Tamarky Tótovej. 0-4 pre hopa. Na Elu je toto zdá sa priveľa. Berie si treťu Tamarkinu loptu do košíčka a odchádza na iné pole. Pozrieme sa na Elu. Odhadzuje kopačky. Tak čo, bude strieľať? Nebude? Bude dokonca hlavičky. Už aj letí smerom k bráne pletená lopta od trudencov Sabovcov a gól nedáva. Škoda, veľká škoda. Ela však nevzdáva a hlavičkuje jednu loptu za druhou. Servítkové od trudencov Ušákovcov vedľa. Plátené od Veroniky Luptákovej vedľa. Pančuškovú od Simonky Mičkovej vedľa zase. Aj veľkú papierovú od neznámeho autora. No, zase nič. Berie do rúk loptu od Timotea z Meskala. Neváha, nemešká. Prhá sa na branu. Konečne dáva gól. Hop, získava futbalový pohár. A Ela futbalovú vreckovku od Sofie Dubkalovej. Ela, nepláč. Na budúce vyhráš zase ty. Možno. Na budúce sa nebudeme hrať na futbalistov, ale na princezná, aby si vedel. Dobre. Ja budem krásna princezná. Lenže nemám korunku. Deti, nemohli by ste mi poslať nejaké princezničkovské korunky, prosím? A to nie je nápad. Nejaké by ste mohli poslať aj mne spolu so želaniami. My vám zase za to pošleme nejaké fotografie alebo knižky. Fotografie aj za niektoré z týchto krásnych loptičiek dostane Simonka Parasková, Pavla Štofíčková, Lucka Marciová, Simonka Mičková, Sofia Dubkalová, Veronika Luptáková, Timothy Zmeskal, Sebastian Škrinár, sestričky Cigánikové, súrodenci Beláňovci, Sabovci, Ušákovci a Melikantovci.
knižky alebo videokazety zase Marek Ošust, Kristián Mikulík, Barborka Ulmanová, Kristinka Petríková, Zuzka Semanová, Monika Podhorská, Romanka Ďurčová, Dorotka Datková, Tamarka Tótová, sestry Kostrošové, Debnárove Lukáčové, bratia Dobrikovci Vlčanovci a súrodenci Porubovičovci a Šmitovci. Všetky vaše darčeky a želania čakáme na adrese. Slovenská televízia. Mlynská dolina. 84545 Bratislava. Heslo. Ela Hops.